Dneska sa opäť porozprávame o veciach, ktoré si určite nevedel o Fortnite. Vyzerá to, že Čína znova banuje skiny. Máme tam zvieratá, ktoré môžeme vidieť v hre, nový sliding movement, ktorý príde do hry, ale poďme začať najtajnejším tématom. A to Secret Banana Easter Egg. Jedna z najzaujímavejších vecí je, že v sezóne 8 je nová found machine, ktorá sa nachádza na dosť miestach po celej mape. Väčšina z nás sme do tejto krabice dali tisícky goldov a teraz iba čakáme na to, ako by sa nám celá strata vyplatila. Ale found machine prináša jedno veľké tajomstvo, o ktorom nikto nehovorí. Je to jeden super easter egg, ktorý Epic Games zanechal. Ako už asi viete, keď budeš donatovať a donatovať, minička sa budú spawnovať znova a znova. Pokiaľ ale prestaneš donatovať, minička sa budú postupne spawnovať do tvaru banánu, ako taký menší prank. Dôvod, prečo sa toto stane, je ten, že tieto found machine sú pod kontrolou JB Čipanského, ktorý ako viete, má veľmi rád banány. Ďalšie zaujímavé tajomstvo je to, o ktorom nikto nevedel, je čínsky Torin skin. Season 8 prišla aj do Číny, pretože v Číne sú nútení zmeniť pár skinov. Museli zmeniť úplne inú tvár na štýlu Torin. Bohužiaľ, toto sa deje u viacerých skinov. Skiny nesmú vyzerať strašidelne v Číne. Čo ale keď nikto nevie, že Torin má jedno veľké tajomstvo, ktoré nikto nenašiel. V zóne 8 čínsky edit style Torin bol na pár sekúnd liknutý. Epic Games omylom dalo nesprávny edit style do traileru, ale buďme úprimní, je to cool easter egg. Ďalšie tajomstvo, ktoré by všetci mali vedieť, je chapter 1 čestka. Momentálne celá komunita rieši, či sa jedná o bug, alebo to Epic urobil na schvál. Keď pôjdeme na túto lokáciu, nájdeme tam dom s touto záhadnou čestkou. Táto čestka vyzerá ako chapter 1 čestka, sami posúďte, má 100% spawn rate a ďalej čakajte na otvorenie a starý glow! Túto čestku nájdete vždy na tom istom mieste. Fakt netuším, prečo sa táto čestka z chapter 1 baja len tak na ostrove, ale iba dúfam, že to nie je žiaden glitch. Sice tento easter egg je celkom zaujímavý a užitočný, niečo menej užitočné sú žaby. Season 8 nám nedala iba vrany, ale aj žaby. Dala nám taktiež možnosť preplieskať žabu. Áno, to je asi najviac random easter egg, ale ako náhle ju preplieskate, stane sa niečo extrémneho. Nie, nič sa nestane. Táto funkcia je úplne k ničomu. Na chytaní žaby nie je jediná roztomilá vec, ktorá je momentálne vo Fortnite, pretože z ničoho nič nám Kevin priniesol miminka. Niečo, čo nikto neočakával, je, že tento týždeň sa stalo skutočnosťou. Kevin priniesol na svet jedno malé miminko. Kráľovna, aka Zlatý Kevin, riešila od začiatku sezón 8 mnoho vecí. Lok začala strieľať klasické Kevina. Od 24 hodín máme malých fialových Kevinov, ktorí sa narodili každých 15 minút. Ďalšia malá kocka bola pridaná do hry. Teraz si predstavte, koľko bolo malých Kevinov na konci týždňa. Našťastie Kevinovia už nie sú jediná téma, ktorá nás prekvapí v tejto sezóne. Musíte počuť o novom easter eggu, ktorý sa týka vending machines. Už od 6. season vending machines mali dosť tajomstiev. Nová season priniesla ďalšie. Keď okolo nich teraz prejdete, započujete rozkošný výkrik lamy. Pozrite, tento hráč umrel a minilama sa objavila a urobila drsný výraz. Alebo pokiaľ pred nimi zatancuješ, máš prichystané rôzne emoty. Ale čo je na tom najlepšie? Že teraz môžete objať vending machine. Sice to vyzerá trochu divne, ale Epic to skúsil. Máme tu ďalšie a to je zlomenú gitaru easter egg. Poviem to na rovinu, nová sezóna má dosť skinov v Battle Passe. Vesmírna opica, jednorožec a animovaná ryba? No, proste pecka. Ale vyzerá to, že skin Tuna Fishy, ktorý si mimochodom môžete kustomizovať podľa vašej vlastnej predstavy, má jeden z najlepších pickaxov v hre. Jeho pickax, ktorý nesie názov Stringles, má jednu tajomnú vec, o ktorej snad nikto nevie. Pokiaľ vezmete tento pickax do hry a hitnete niečo, 9. hitom struny prasknú. Niečo, čo sa nikto nedozvedel, je to, že divoké prasatá zmenili chovanie. Vtedy, prvý deň novej sezóny, leakery ako Hypex líkovali rôzne veci ohľadom novej sezóny, ako napríklad nové skiny, zmeny na mape a teda. Ale je tam jedna vec, ktorú všetci odignorovali. Zmenu správania diviaka a prasaťa. Od novej sezóny vie vykopávať drobný loot, ako napríklad minička, bandáže alebo medkit. Táto vychytávka robí prasa užitočnejšie o mnoho viac ako žaby. Čo je ale extrémny secret, je to, že v novej season môžeme vystriedať 3 pickaxy za jednu hru. Stačí, aby ste si vzali tento skin, máte svoj hlavný pickax, ktorý ste si zobrali z lockeru, použijete build-in emot a získate ďalší pickax. No a nakoniec použijete nový hand forged emot z Battle Passu. Kedy ste toto povedali, niekomu minulú season určite by vám neveril. Najviac tajomstiev má samotný Kevin. Poďme si ich všetky pomalo povedať. Napríklad pokiaľ ste boli pri tom, ako kocka pohla a rozdrvila vás, tak sa v čete ukázal špeciálna kill správa. Známy youtuber Glitch King, ktorý sa zabýva Fortnite bugmi, sa snažil prísť na to, čo sa stane, keď sa pred Kevina postavia poslední dvaja hráči a kocka ich rozdrví v rovnaký čas. Jeden skočil a druhý sa prepadol pod mapu. Myslím, že toto je naozaj dobrý glitch. Ďalšia super tajná vec je to, že leakery urobili záznamy, kde sa všetky kocky hýbu, kde na akú
stranu. Vďaka tomuto môžeme povedať, kam sa kocka posunie ďalej. Na tejto stránke, ktorá sa volá fortnite.gg, máte všetky kocky. Queen, Blevin, Bevin, Bevun. Je to vôbec meno? Drsné je to, že sa stane, keď hodíte svetlušky na Kevina. Išli sme to preto skúsiť na Blevina a odpoveď znie, chytil sa, ale iba na chvíľu. Čo je ale ešte divnejšie, je nový spôsob pohybovania, ktorý chce Epic pridať do Fortniteu. V minulosti sme už mali veľa spôsobov, ako sa pohybovať po mape. Známy leaker Hypex tweetol, že chcú pridať nový štýl pohybovania, a to sliding movement. Zvýši vám to FOV a váš obraz sa začne klepať. Funkcia pôjde aktivovať každé 2 sekundy. Ale čo je ešte divnejšie, je nová Balenciaga kolaborácia. Nedávno Fortnite začal spolupracovať s firmou, ktorá vyrába drahé oblečenie menom Balenciaga. Priniesli do shopu dosť nových skinov, ktoré majú na sebe zaujímavé oblečenie. Čo ale nikto nevedel, je to, že to isté oblečenie ste si mohli kúpiť na oficiálnych Balenciaga stránkach. Sice jedna mikina stojí cez 1000 eur, ale sú to jediné kusy na svete. Dajte mi vedieť v komentároch, ak by ste si túto mikinu kúpili. Posledná tajná vec, ktorú nám ľudia priniesli a ktoré sme vedeli o zmene, je v Impostor mode. Všetci si mysleli, že z novou season Impostor mod bude odobratý. Ale nebol. Impostor mod zostal. Bohužiaľ sa dostala jedna veľká zmena. XP, ktoré ste dostali z hry, boli nerfnuté o polovičku. Toto je veľké sklamanie pre všetkých hráčov. Určite mi na toto napíšte svoj názor. Tak a ja ďakujem, že ste toto videjko dopozreli až do konca. Mega si toho vážim a je to pre mňa obrovská podpora. Originál video je od kanálu Top 5 Gaming, tak vám doporučujem si pozrieť, kto má veľmi dobrú angličtinu. A toto bol len môj preklad. Video nájdete rovnako tak aj v popisku, kto by si ho chcel pozrieť. Ja ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!